Nachádzame sa v Aura Sky Pool, ktorý je najvyššie položený 360 stupňový bazén na svete, alebo ak chceš, tak nekonečný bazén s panoramatickým výhľadom na celý Dubaj. A ako vyzerá kúpanie v 200-metrovej výške? Zatvor oči a predstav si, aké je to plávať v oblakoch. Teraz si k tomu predstav výhľad zhora na azúrovo-modré more, nádherné pláže, ostrovy či futuristické mesto s najvyššími budovami sveta. Vidno z neho ikonické monumenty a stavby ako plachetnicový hotel Burj Al Arab, vyhliadkové koleso Ain Dubai či umelo vytvorený ostrov Palm Jumeirah. Bazén má rozlohu 750 m2 a nachádza sa na 50. poschodí budovy Nakheel Palm Tower. Toto miesto je nielen architektonickým skvostom, ale tiež symbolom luxusu a výnimočného zážitku, ktorý sem priťahuje ľudí z celého sveta. A nechodia sem len influencerky snažiace sa o tú najdokonalejšiu fotku v plavkách. Na poschodí sa to hemží početnou obsluhou, ale najmä vysmiatými návštevníkmi, ktorí pijú miešané drinky, pochutnávajú si na skvelom jedle, opaľujú sa, kochajú sa výhľadmi a v neposlednom rade postujú jednu storku za druhou na svoje instagramové profily. Plávať tu však ľudí veľmi neuvidíš. Väčšina sa skrátka len kochá nádhernými výhľadmi na Dubaj. A samozrejme fotí. V prípade návštevy Dubaja rozhodne doporučujeme všetkými 10. Za panoramatický výhľad zaplatíš menej ako za wellness v Bratislave. Palm Jumeirah je najslávnejší umelý ostrov a žiari ako symbol bohatstva a ambície. Miliónové vily na palmových listoch, obklopené tyrkysovými vodami Perzského zálivu. Geológovia potvrdili, že ostrov sa potápa, približne klesá o 5 mm ročne. Bolo zničené 70% koralových útesov a morských tráv. Ostrov sa stal drahým varovaním, čo sa stane, keď sa človek snaží prestavať samotnú prírodu. Vyhliadka Sky View v Dubaji je úchvatná atrakcia, ktorá ponúka dýchberúce výhľady na celé mesto a okolie. Nachádza sa na vrchole dvojčiek The Address Sky View, ktoré sú súčasťou komplexu Downtown Dubai. No a čo, ako sa cítiš pred tou šmiklavkou? Cítim sa veľmi zvláštne. Nie je to úplne štandardný pocit, ale neviem to úplne dobre popísať. Odvážnejší návštevníci sa mohli sklznúť po presklenej šmikľavke na vonkajšej fasáde budovy až 220 metrov nad zemou. Vystúpite po točitých schodoch na úroveň 53 a sklznete do nižšej úrovne na Sky Glass v plávajúcej priehľadnej rúre a zároveň si v plnej rýchlosti prezriete okolie mesta. Tak už to má za sebou. Žije, chlapec, žije, už to má za sebou. Ja som sa na to necítil, nakoľko odporúčanie bolo vek do 60 rokov
a váha do 100 kg. Radovan to však absolvoval dvakrát aj za mňa. Odvážnejší návštevníci si mohli vybrať jedinečný adrenalínový zážitok, prechádzku po priehľadnej podlahe s výhľadom priamo pod nohami. Výhľadka ponúka aj ďalšie zaujímavé prvky. Dubaj z vtáčej perspektívy je atrakcia, z ktorej tuhne krv v žilách. Toto je tá šmiklavka. Tak a tu pred hotel Hilton, tu nám príde taxíček pekne, ktorý nás odvezie. Dnes máme naplánovanú marínu, začíname to na začiatku, potom JBR a potom Blue Water Island. Tak toto je naša vychádzka promenádou. Marína, ideme to tu pozrieť, čo je tu nové po roku. Jaké tu majú dobré reštiky a kaviarne. Nachádzame sa na JBR, prešli sme z Maríny, ideme na Blue Water Island a prechádzame cez JBR, kde je veľká pláž, verejná, zdarma. Keď si chceš objednať lehátko, tak za to sa samozrejme platí a je tu veľké množstvo reštaurácií, klubov, diskoték, veľká turistická oblasť, takže tuto to žije turistami. A my ideme ďalej na Blue Water. Let's go! Dubaj Marina je bohatá obytná štvrť známa nákupným centrom The Beach at GBR. Je to oddychový komplex s reštauráciami pod holým nebom a piesočnatými plážami vhodnými na oddych. Pobrežnú promenádu Dubaj Marina Walk lemujú moderné kaviarne a jednodňové stánky s remeselnými výrobkami. Zatiaľ čo nákupné centrum Dubaj Marina Mall je plné bežných aj luxusných módnych značiek. Posledné 2 dni sme venovali výstave. Dubaj sa stal v posledných rokoch finančným centrom Blízkeho východu. My sme sa boli pozrieť na celosvetovú výstavu práve z tejto oblasti. Dubaj je mesto, kde prežiješ všetko, na čo si spomenieš. Od zábavy cez relaxáciu až po nakupovanie a spoznávanie najrôznejších pamiatok a zaujímavých objektov. Dubaj každý rok vyhodí jedlo v hodnote 3,5 miliardy dolárov. Takmer 38% jedla každý deň končí v koši. Reštaurácie dovážajú takmer všetko, od európskych jahôd až po arktické morské plody,
čím vytvárajú obrovskú uhlíkovú stopu skôr, ako sa jedlo podá. Dubaj je asi najznámejším mestom Spojených arabských emirátov. Žije v ňom okolo 2,73 milióna obyvateľov a je hlavným mestom rovnomenného emirátu. Mesto je rozdelené na dve časti, a to prostredníctvom zátoky zvanej Dubai Creek. Samotné mesto sa delí na 14 štvrtí. Priatelia, verím, že sme vám ukázali veľa skutočností z mesta Dubaj. Určite to však nie je všetko, čo toto honosné mesto ponúka. Touto štvrtou časťou sa však lúčime, vážime si vašu pozornosť, lajky aj komenty.